To je ten herec Mario Cimaro, to je obrovský herec. Zelená tráva, zelená tráva, zelená tráva. Ja to nepoznám. To hral, to Turec, španielské, to obrovské. On hral jedným seriálu, že zomrel, taký hudobný, a ho nešli pohovať. Trúna im spadla a on vybel vrch a utekal preč. A medzi tým, no to jen takú skratku, zomrel jeden veľký pán a on sa prevtelil do jeho tela. No on potom pošiel tam, kde ten pán bol a robotu pýtala. A robil šoféra, ale všetko vedel. To je dobrý príbeh, ale... Peknú ženu a nakoniec to tak bolo, že ona ho otráviť mala, podvádzala, tak mali takú fabriku, majster bol, taký vedúci, podvádzala ho, dávala mu taký otravu, ale on len kázal jej, ako majster, že sa sádzali, ale ona mu nedávala, lebo on potom to našiel. No a on všetko vedel, on bol ako ten jej manžel, keď sa prevtelil do nej. No a na ostatok to tak bolo, že on sa s ňou oženil, hentot šalil, že tež veľký bytka, on všetko...